mamičky, budúce mamičky, prvorodičky. Teším sa, že vám môžem predstaviť náš nový videoseriál Cesta k rodičovstvu, ktorý vám prináša Baby Klub Dr. Max. V priebehu nasledujúcich 5 častí sa s vami, s našou garantkou a odborníčkou na pôrodníctvo a gynekológiu Petrou Strakovou podelíme o cenné tipy a triky na to, ako otehotnieť, aký je priebeh tehotenstva, či a aké vitamíny užívať. Pozrieme sa tiež na najčastejšie mýty a fakty v tehotenstve, prevenciu pred popôrodnou depresiou a ako sa pripraviť na pôrod. Čaká vás veľa cenných informácií, ktoré vám pomôžu na vašej ceste k rodičovstvu. Dá sa na tehotenstvo pripraviť? Čo by mala žena urobiť predtým, než sa rozhodne, že chce dieťa? Tak, pokiaľ je to tehotenstvo plánované, teda že sa žena aj s partnerom rozhodnú, že teda začnú mať nechránené pohlavné styky, tak vždycky odporúčam aj svojim pacientkám v ambulancii, aby absolvovali preventívnu gynekologickú prehliadku, teda aby ich preventívna prehliadka nebola staršia ako rok. To znamená, že cytológia skrčka maternice, kvôli tomu najmä, lebo počas tehotenstva, pokiaľ by sa nachádzala nejaká dysplastická zmena na krčku maternice, tak vplyvom tehotenstva má tendenciu rýchlejšie progredovať k horšiemu štádiu. Ďalej, samozrejme, vaginálne sono na odhalenie prípadných nejakých nezrovnalostí v maternici, ktoré by mohli prekážať buď pri otehotnení, alebo už k donoseniu toho plodu. To sú možno nejaké nádory, alebo teda myómy, alebo polypy vnútri v maternici, alebo cysty ovariálne. A taktiež sa doporúča absolvovať sonografiu prsníkov, kvôli tomu, že žena počas tehotenstva alebo potom aj v období, kedy dojčí, tak tie prsia sú zmenené laktáciou a teda prípadný nejaký patologický nález by mohol byť ťažšie identifikovateľný pri tom sonografickom vyšetrení. Aj sa tak všeobecne platí, že pokiaľ je žena tehotná a dojčí následne a nie je tam prítomný nejaký suspektný patologický nález na prsníku, tak sa na sono ani neposiela. Ale naopak, pokiaľ nájde sa nejaký nález na prsníku, tak to není kontraindikáciou ani tehotenstvo, ani laktácia. Takže je to bezpečné a nie je to nejako nebezpečné v tom tehotenstve. Dá sa tehotenstvo naplánovať? Vieme si nejako spoľahlivo určiť plodné dni? Pokiaľ má žena pravidelný menštruačný cyklus, za ktorý považujeme 28-dňový plus minus 5 dní, hore-dole, tak v takýchto cykloch pravdepodobne k ovulácii dôjde okolo 14. dňa. Pri ovulácii dôjde k prasknutiu dominantného folikulu vo vaječníku, kedy sa uvoľní to vajíčko, ktoré putuje vajcovodom smerom do maternice. Pokiaľ po tejto ceste sa nestretne so spermiou, tak do 24 hodín zaniká. A vtedy je dobré naplánovať alebo zintenzívniť tie pohlavné nechránené styky, hlavne v tom období okolo toho 14. dňa. Tu by som možno chcela povedať aj našim poslucháčkam, že životaschopnosť spermií je dlhšia ako vajíčka, čiže dajme tomu, pokiaľ má oplodňovacú súlož 2 dni pred ovuláciou alebo po ovulácii, tak tie spermie sú schopné si tam na to vajíčko, ktoré sa uvoľní v čase ovulácie, počkať. Čo je dobré mať na pamäti hlavne u párov, ktoré tehotenstvo neplánujú. Aké existujú rôzne metódy otehotnenia? Metódy otehotnenia? Nechránený pohlavný styk, zintenzívnený v čase ovulácie. A keď to nejde? Tak sa patrá po príčinách. Tie príčiny môžu byť rôzne, sú individuálne u každej ženy. A kedy už je ten čas na umelé oplodnenie? No, tak ako som povedala, pokiaľ má žena pravidelný pohlavný styk zintenzívnený v predovulačnom období a v priebehu roka sa jej nepodarí otehotnieť s partnerom, tak vtedy sa to považuje za neplodnosť a takáto žena by mala vyhľadať pomoc buď teda v centre asistovanej reprodukcie, pokiaľ ju tam odošle jej gynekológ, alebo teda primárne u svojho gynekológa. Tu by som chcela možno povedať, že keď sú to ženy staršie, keď odkladajú to tehotenstvo do neskoršieho veku, nad 30 rokov, tak možno nejako 34-35 ročná žena, nečakala by som u nej rok na to, kým zase bude o rok staršia a vtedy by som stanovila, že teda sa jedná o nejaké poruchy plodnosti. A u takýchto žien, čo môžeme pre nich urobiť, minimálne vyšetriť antimillerov hormón. To je hormón, ktorý ženám po 30-ke to vyšetrenie prepláca aj poisťovňa.
A u takýchto žien nám hodnota tohto hormónu hovorí o funkčnej ovariálnej rezerve. Ako na tom tá žena je. A u žien, ktoré majú pod 30 rokov a táto hodnota sa pohybuje pod 1,5 mikrogram na mililiter, alebo u žien starších nad 30 rokov je to 1,2 mikrogramu na mililiter, tak pokiaľ majú tieto hodnoty nižšie, tak je vhodné alebo na mieste takéto ženy odoslať rovno do centra. Aby zbytočne nečakali na to, lebo časom sa ten stav určite nebude zlepšovať, ale skôr zhoršovať. Čo všetko ovplyvňuje plodnosť žien? No, plodnosť žien globálne celkovo zdravá fyzická aktivita, zdravé stravovanie, dostatok spánku, obezita nepriaznivo vplyva na otehotnenie. Ďalej, pokiaľ má žena nejaké nepravidelnosti v menštruačnom cykle primárne, tak tie treba riešiť, pretože mnohé ženy môžu mať anovulačné cykly, u ktorých vôbec k tej ovulácii ani nedochádza. Potom môžu mať problémy, nejaké patológie zo strany maternice alebo vaječníkov, vajcovodov, nepriechodnosti vajcovodov a veľmi veľký vplyv alebo teda podiel veľakrát na neschopnosti otehotnieť má psychika. Môže mať na to vplyv aj predchádzajúce užívanie antikoncepcie? V dnešnej dobe sú antikoncepčné tabletky bezpečné ani tak nízkohormonálne, keď ich užívajú ženy, ktoré sú vhodné na užívanie antikoncepcie, že sú není nejakým spôsobom rizikové. Vhodnosť ktorejkoľvek antikoncepcie vyberá gynekolog. Ten výber je individuálny podľa toho, ktorá žena čo potrebuje. A nie sú známe nejaké štúdie, ktoré by poukazovali na to, že dochádza po vysadení antikoncepcie k znemožnosti otehotnieť kvôli tomu, že tá žena antikoncepciu užívala. Niekedy sa stane, že sa nedarí otehotnieť po vysadení antikoncepcie, ale nie je z toho dôvodu, že užívala pacientka predtým antikoncepciu, ale pretože mala nejaký primárny problém. Veľakrát na to bola tá antikoncepcia aj nasadená. Takže tam sa potom diagnostikuje a rieši ten primárny problém. A veľakrát skôr naopak sa stane, že keď sa tá antikoncepcia vysadí, tak tie vajíčka sú tam také celé nažhavené, že akorát práve vtedy k tomu otehotneniu dôjde.